Jednou z príčin bolesti a dysfunkcií môžu byť aj myofasciálne spúšťacie body v žuvacích svaloch. Ako vidíte, dané bodíky sa môžu nachádzať v celej tejto oblasti a môžu vytvárať nielen zvýšené svalové napätie, ale majú aj také typické zóny prenesených bolestí, prípadne môžu vyvolávať aj ďalšie symptómy ako tinnitus, ktorý sa môže prejavovať napríklad pískaním v ušiach. Ich uvoľnenie a nájdenie je jednoduché, musíte vykonávať ideálne možno jednostranne pomalé pohyby, kedy si zatlačíme nielen na kožu, ale prechádzame aj do svalu a pomaličky kolmo na svalové vlákna alebo kľudne aj krúživými pohybmi, ak nemáte predstavu o anatómii. Hľadáte také lokálne citlivejšie bolestivé miesta. Samozrejme, mali by ste byť pritom uvoľnení, čiže ideálne v lahu a nerozprávať tak, ako teraz ja. Keď nájdete bolestivé miesto, môžete na ňom ostať statickým tlakom, jemne a bolesť by sa postupne mala znižovať. Čakáte, až kým bolesť neodíde. Keby bolesť napríklad neodchádzala 10 a viac sekúnd alebo sa menila minimálne, je pravdepodobne, že nie ste dostatočne uvoľnení, takže sa treba vyrelaxovať, alebo ste možno netrafili úplne to presné alebo to správne miesto a v tom prípade môžete hľadať niekde v blízkom bode alebo v blízkom mieste ešte nejaký výraznejší bodík. Podrobnosti o tom, ako uvoľňovať spúšťacie body, nájdete aj na našej stránke v blogu, kde sa uvoľňovaniu, najčastejším chybám a ich oprave venujeme. V prípade otázok nás neváhajte navštíviť a absolvovať podrobné odborné vyšetrenie fyzioterapeutom.